V poradí 15. riadne zasadnutie Trnavského samosprávneho kraja bolo netradičné. Krajský parlament si ho zorganizoval v Gabčíkove. Okrem riadneho rokovania sa nieslo v slávnostnej atmosfére a po skončení nechýbal ani kultúrny program v podobe folklórneho vystúpenia. Výjazdové zasadnutie poslancov Trnavského samosprávneho kraja sa malo konať v Gabčíkove už dvakrát. Voľa kedy pán predseda hovoril, že keď sa to urobí, také výjazdové zasadnutie v Skalici, tak niekedy aj u nás na južnej časti kraja. Som veľmi rád, že práve my môžeme byť hostiteľmi. Veľmi dobré vzťahy máme, však už druhé volebné obdobie som poslancom. Viete, je to významná udalosť v histórii Gabčíkova. To je prvé také zasadnutie a možno, že aj posledné, nikdy nevieme. Predseda kraja Tibor Mikuš počas rokovania informoval poslancov o daňových príjmoch za minulý rok. Z pohľadu financií bol veľmi úspešný. Bolo úspešné v tom, že naozaj, že sa naplnili pozitívne predpovede a dostali sme vyššie výnosy, než boli plánované. Takže nemusíme sa trápiť tým, že budeme plátať diery za nenaplnený rozpočet. Trnavský samosprávny kraj poskytuje už niekoľko rokov pomoc väčšinou handicapovaným deťom na rôzne rehabilitácie prostredníctvom nadácie DAR. Úspešnú činnosť vykázala aj v minulom roku. Klienti podstupujú vďaka nej liečbu na Slovensku, ale aj v Maďarsku. Tu by som chcel poďakovať členom správnej rady nadácie za to, že túto prácu vykonávajú a zodpovedne posudzujú žiadosti. A samozrejme našim partnerom, s ktorými už roky spolupracujeme. To je úžasné, ak sú tam ešte dobrí ľudia, ktorí vedia tieto finančné prostriedky rozumne prerozdeliť a získajú ich tí, čo potrebujú, tak je to chválihodné. Táto nadácia je nástroj, ako vyriešiť veci, ktoré nie je kompetenčné, až tak úplne zapadajú do úloh Trnavského samosprávneho kraja a bola to dobrá cesta, pretože pri dnešnom bilancovaní pán predseda aj pomenoval niektoré konkrétne veci, ktoré napomohli zjednodušiť alebo odľahčiť ťažké situácie, ktoré nastávajú individuálne v každej rodine. Počas rokovania sa hovorilo aj o činnosti Centrálneho krízového fondu, ktorý bol zriadený v roku 2009 za účelom pomoci pri živelných pohromách. V každom prípade mňa teší, že sme dokázali pomôcť obciam, ktoré boli postihnuté živelnými pohromami a že sme dokázali pomôcť hasičom a záchranárom pri nákupe špecializovanej techniky. Krízový fond není podľa mňa dostatočne prezentovaný a ani ako využívaný. Ono vždy zrazu ožije tá otázka, až keď je niekomu zlé, až keď sa niečo naozaj stane, tak vtedy sa začne brať ako do úvahy, ale naozaj to by chcel taký zmysluplnejší spôsob vysvetľovania a presvedčovania tých jednotlivých miest a obcí, aby do ňoho prispievali. Z pohľadu kontrolnej činnosti minulý rok zhodnotila aj hlavná kontrolórka. Čo je potešujúce, zo 65 vykonaných kontrol, 35 skončilo úplne bez nedostatkov. Čiže je to skutočne už takmer 60%, sa dá povedať. A to je naozaj dobre, lebo každý, kto urobí trebárs aj drobnú chybu. Takže ja hodnotím tento vývoj ako pozitívny. Z Gabčíkova, Stanislava Janegová.